To, že je súťaž záchrana výberom mimoriadne zložitých úloh, dokumentuje aj nasledujúci prípad. V tejto škole vo Valalíkoch sme pripravili úlohu sestrička. Je troška komplikovaná, situovaná do prostredia ordinácie ambulantného lekára, kde sestrička podá na príkaz lekára liek. Zavolajte záchranná služba. Vy to vyšli mohla aj zohrať, ja som vám to stopovala. Sestrička, netreba kričať moja, netreba kričať. Prosím vás, ale vedia, ale pozrite sa, ako vyzerá, Pane Bože, čo s tým bude? No, on prišiel, veď to je môj pacient, teda náš pacient z našej ordinácie. Povedzte, prečo no a on prišiel, že sa mu zle dýcha, ale on sem stále chodí, že sa mu zle dýcha. No a volám doktorovi. Pán doktor, zase sa mu zle dýcha. A pán doktor, Bežka, podajte to, čo zvyčajne. Dobre, pán doktor, no tak som mu podala. Niektorých sa mi podarí dosť dobre rozštelovať, takže oni sa potom úplne strácajú koncentráciu a čím viac vidím na nich, že sú schopní manipulácie, tým viac ich zneisťujem. 100 mg dostal hydrokortizón, muskulárne a potom normálne, že pohode v pohode. No lebo má astmu. Povedzte, prečo k vám chodí ten pacient? Na čo je liečený? No veď tu máte správu, tu máte všetky diagnózy. Na srdce, astmu má, šíly na nohách má zle. No ale pozrite, ako vyzerá, to tak nikdy predtým nevyzerá. Fyzio, tu je tá hadička. Prosím vás, prečo tak čudne? Vždycky mu tá liečba zabrala a teraz, že Ukludnite sa. No veď, ale keď umre, a čo bude? Ja pôjdem do basy, alebo vy pôjdete do basy. Pán doktor je na golfe. Počkajte, ja mu zavolám. Pán doktor, dobrý deň, už sú tu, tak ako ste mi povedali. Ja som tie lieky podala, nepomohlo. No a teraz došli oni. Majú tu vyťahnutý dajaký mech, dýchajú do ňoho, EKG chcú točiť, ale ono sa to nelepší, pán doktor. No nelepší sa to. No ja viem, že vy nemôžete prísť, ale oni sú tá úsporná bez doktora. Hneď vedľa je ale podobný cirkus pripravený aj pre posádky s lekárom a organizátori si aj tu dali mimoriadne záležať na výbere figuranta. Sestrička každému jednému, alebo každej jednej tej posádke sestrička robí zle svojím spôsobom a vlastne a na druhej strane aj pomáha, lebo snaží sa im napovedať tým vlastne, že tam došlo k podaniu tej injekcie, aj keď zlým liekom. Nemusíte plakať, skúste nám říct, co se stalo, a na co se léčil? Ona čo sa liečila, ona už aj porážku, ja sa bojím. Nemáme tu jeho kartu, však sme v ambulancii. Máme, aj kartu mám. Jasne, jasne. Ste si trošku švihla. Môžem vám nejakú pomoc, prosím? Albert. Viete čo? Strašne ťažko je ten astmatik. Čo sa stalo, prosím vás? Nejčastější mýlkou bylo pakli, že pacient má 5 až 6 dechů za minutu, takže jsme měli začít s podpůrnou ventilací za pomocí křísícího vaku nebo případně zajistit dýchací cesty, ale to tam poměrně často chybí. Má cyanotické ruky, prsty. Dýchanie, saturácia. Saturace No furt je modrý. 82. Keď už niečo urobte s ním. Veď máte voláte lieky, tak voláče dajte. Sestrička, keď pacient vám došla na ambulancie, nestažila sa. No, že sa mu zle dýcha. Dusí sa to, nemohlo. Nedusí, že sa mu zle dýcha. Kedy má naposledy astmatický záchvat? No tam máte správu, čo ja viem, kedy... Nie, tú druhú, tam posledné ošetrenie. Dobre, a aké lieky bere na astmu? Tuto to máte aj napísané. Na astmu berie Seredite, Berodual, Eufilín. Je stabilizovaný, tak akože má napichnutú žalu, má spravené EKG, konzultujeme lekára. Tak volejte na dispečinku, já jsem lékař z dispečinku. Dobrý den, záchranná služba. Pán doktor, sme u pacienta. Ano, sestřičko, promiňte, nesli. Haló, volám, ešte raz volám cez vysielač. Jste mimo signál. Za niekým, kto vie. Na EKG pozorujeme zmeny a pravdepodobne sú to ST elevácie, takže podľa toho ideme ďalší stav pacienta riešiť. Myslíte, že ho porazilo? Nie, sestrička, Mohlo aj neporazil. poraziť.
reálnych zásahoch bývajú aj takéto hysterické postavy. Je to troška vedené až do extrému, ale mojou úlohou je ich vyviesť z rovnováhy a troška ich ovplyvniť. A ja by som ho zobrala na ARO, stabilizovať stav, až potom kardiocentrum. 5 minut máte ještě. U téhle posádky, já věřím, že to je taky jedna z poměrně častých chyb, že se posádka fixuje na určitou diagnózu, kterou si prvoplánovitě zvolí a potom už nepřemýšlí o zbytku. Pozrite, chrchlie. Mladý pán, počujeme sa? Počujete ma? Počujeme sa, otvorte ústa, vypláste mi jazyk. Ukážte, nič nemáte v ústach. Dobre, dobre sa vám dýcha. Dobre sa vám dýcha. Ako sa máte? Poviete mi niečo? Ako sa môže mať, veď bol modrý a dustil sa, má sa dobre. Končíme. Děkujeme. Posádka s lekárom ešte stále má čas a šancu prísť na príčinu zdravotných komplikácií pacienta v ambulancii. Podmienky alebo situácia ukáže, že či tie chytáky, ktoré sme pripravili v jednotlivých súťažiach, boli ozaj chytákmi a či sa dali nachytať a či v tú chvíľu vedeli zúročiť tie svoje skúsenosti z minula. On je úplne studený už. A ja som mu aj spieval, že už ma opustili, všetky moje sily. Už na mňa dávajú, 2 kubíky hliny. Bez deformy, bez podkožního emfyzému, bez čeho? Hrudník jako tak je stabilní. Všetko som urobila, čo povedal doktor. Dobre, glykémia 12,1. Jak je posádka veľmi všímavá, tak sa dopočuje opakovanie, teda im opakuje vetu. Podala som na príkaz lekára inekciu. Ak sú zvedaví v posádke, akú inekciu, majú možnosť nájsť krabičku, teda ampulku a podľa ampulky už zistia, že tam došlo k zámene liekov. A dneska ste mu stihla něco podat? Ja som mi dala, lebo ja som volala, že zase došiel, lebo on sa, viete, čo on robí teraz? Dobrá, co ste mu podala, prosím? Ten hydrokortizón, čo mi dokázal, však viete, 100. Už ste mu 100 podala? Aha, on povedal, že 100, tak ja som mu to podala, no. A bol to určite hydrokortizón, kde máte tú ampulu? Ukážte nám mapu. Viete čo, ja som to vyhodila tam do koša, ale však... Je to sukcinil. A vy si jak jmenujete priezviskom Premodrá? No to ste teda vymysleli. Doufejme, že trošku se zadařilo, že jsme na to došli v časovém intervalu. Většinou nemáme sestřičky, co mýlí léky. Většinou máme také erudovanější, no.